Davidko, teraz, ja ťa teraz kamerujem, Davidko. Teraz pekne seď a pozeraj sa, dobre, na telku. A čo ide v telke, Dadulo? Kája. A máš rád Káju? Áno. A chceš ma odfotiť? Ale nie, potom, neskôr. Daj si teraz hrozienko. Chutí hrozienko? Dobre? Pokračuje Kája? Tešíš sa? Dado, ide ďalší Kája. Paráda. Bude z tebe veľký chlapec. Dado, ako sa volá Kájová sestrička? Eučka. A koľko rokov má Kája? 13, to by bol veľký chlapec, on má menej. 15? 15 je viac ako 13, takže bude mať menej, Dadulo. No ty už máš jakú veľkú nohu, Davidko? Táto 25. Ty brďo, riadna noha. Haló. Byli jste s Evičkou celý den doma. Půjdeme ven na čerstvý vzduch. Áno. Áno, pôjdeme, keď bude Davidko zdrav. Áno, Dadulko, a čo má Kája v rukách? Dinosaur, áno. A dinosaurus to je čo? Zvieratko? Ahoj, môžu vám pomôcť postaviť hrad? Pozor, Kájo! Dívej, co tu dělám! Rozbil si mi kyblíček! My si s tebou nechceme hrát, všechno zničíš! Haló. Kuk. Dobré hrozno. David. Davidko, dobré hrozno. Leo a Veronika si se mnou nechtějí. Haló. A řekl jsem jim, že si... Ty tak sleduješ film? No dobre. Táto teraz sa to Dobré hrozno. Ošotím táta. Vždyť jsme se brali... Teraz ťa kamerujem, Davidko. Teraz sa nefotí. Ošotiť. Oloží Davidka. Odfotí Davidka, no dobre, tak sa usmej. Leo, Veroniko. Usmej sa. Poďte si se mnou hrát na lovačky. Dado. Si TV maniak. Kuk. Ošotí Davidka. Áno, odfotiť. 3, 4, Dado, kuk. Svak.